Deň, čiže ja som Ricky.sk, ideme si dneska zahrať Roblox, presnejšie hru Last to Leave the Circle. Tak, idem sa tam teda na to. Takže, vlastne si do tohto aha, niekde preniesli, alebo tak. Dobre. Takže. Neviem prečo je. Aha, left. Asi. Že začne za chvíľu. Aha, čaká sa na ľudí, ktorí sa teleportujú. Čiže to, aha, niečo ľudia, pekné. To je normálne, tak to je pekné. Ja samozrejme, že pytanie mám. A aby bolo jasné, veľa youtuberov, ktorí hrajú Roblox, tak má veľa tých Robuxov, ale tak ja nemám, takže tak, takže asi, aha, čiže koľkači žijeme, takže žijeme, že 24. Vidieť, že toto už umreli, to asi musíme ísť hore, asi načo aj nevidí toto kladok, kebyže nemám ísť hore, tak, aha, day 55, tak to mi platí, good game, tak to je super. Tak, tsunami sa tu nenazvali a ľudia, však umrete, budeme rádi, kebyže umrete, možno pár ich 24, fakt to je super. Ľudia super, 24. Dole. Fight. Au. Toto to vyzerá, že niečo netrúfuje. Nie, asi máme aj sú, takže neprša nám jedovatý dáždík, neprš nám dáždík. Let's go take flypan. To je random skydiving. Toto už som hral raz minulé, čiže áno, ja sa raz videl toto skydiving. Raz som to mal, čiže to bolo super. Takže tých, no, tam je pomný, to je super. Choďte tam prežijete. Ne, aha, pilom. Takže prežijeme. Ľudia, ja som vám povedal, že ja prežijem do konca. Dobre, ja som povedal, že ja prežijem do konca. Áno, parkoures. Choďte dole, inak umrete. Áno, tak, presne tak musí byť. Presne tam, tak, ostaňte tam. Tam prežiješ. Škoda, ale tak dobre, sme 22, bo sme 25. Ale keby ste sa pýtali, ako sa volá táto mačka. Jau? To kto bol? To ste boli vy? Kto to bol z vás konkrétne? Postaňte dole. Tak, ostaňte tam dole.
Počkaj, že teraz neviem ani kde je krtlenku. No 18. Toto sa už vyhľaduje. Robíte si sa. Musíme ísť som hore, hej? Takže sem. Dobre. A sme na špici. Skebob. Rád by som ti dal push. Neviem prečo. Neviem prečo by som vám dal rád push. Paš. It's raining tacos from out of the sky. Tacos, no need to ask why. Just open your mouth and close your eyes. It's raining tacos. It's raining tacos out in the street. Tacos, all you can eat. Sme 13. Toto je superové. 13 sme. Točí sa, točí, máske v oči. Ringa, ringa. Áno, sa to zo Squid Game. Tak sa bude sa točiť, tam sa točíš. Nie, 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 nie. Nie, newbie. No, newbie. No, jaj, aha. No viete, ja už toto hrám tretíkrát a on tu býva aj taký noob, čo z očí. No, tak, dobrú chuť. Presne tak. A dajte like. Aj odber. By bolo dobre dať. Takže, ak veríte, že prežijem do konca, tak dajte odber. Ak si nemyslíte, tak napíšte, tak dajte like. Počkaj, čo je toto? Čo je to? Farvin. Áno, tam, keď postavíš sa, tak to ťa teraz vyhýba. Jedna, takže čo je to? Risky. Aha, dobra. To by bolo super. Kebyže mám Robuxy a môžete kúpiť ďalšie hry, to by bolo super. Ale tak toto neviem čo. Risking. Áno, čiže riskujem. Mango. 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 Otvárte to. Otvárte to. Drop. Ten drop by ste mali otvoriť. Ringa, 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 ringa. Ne, Messi, ne. Ne. Človek, teba by som rád, nie teba, ale teba, by som rád vyhodil z kruhu, vieš. Áno, zabije ťa pomni však. Pomni, tak, ona healuje iba. Áno, come on, pomni. Pomni. Kamo, jo to zabijím. Myslím. A ne, pomni. 9. 5 sme. Tak toto je dobré. Tak to je dobré, že sme 5. Tak fakt. Stavíme sa z tejto výšky. Ne. Čo? Ja? Kamera sa to preží. Ja mne to prinašam všetci. Čo sa deje? Ufo, to vyhýluje, ľudia, to hýluje. To hýluje. Čiže sme už len 4. Presne tak, 4. 4 sme.
Ľudia. Sme že 4. Áno, Pid. Vypadni. Nie. Prečo? Ne, clown. On je dobrý. On je dobrý clown. Takže, tuto. Počkaj, čo? Ne, on sa nám tu stoplo, ľudia. A je tu clown. Je tu clown. A tuto, ja to neviem. Takže, toto bude mína. Toto bude týpek. Dobre. Gab. Aha. Chápem, prečo možno je to Gab. Ale čo si nevyťahnuť? 3. Čau. Počkaj, 2. Čo 2? Aha, dobre. Nech to umrel. On umrel. Dobre, sme akceptovali. Čiže, mohol som dať, kebyže aj takto, že... Kebyže takto, že skončíme. Som bol to spontánny, tak kebyže aj skončím iba, že tretí. Ide, že to sú oficiálne. To sú to bude tvoj jazdí. Čiže, Karol, chod preč. Chod do mňa preč, Karol. Karol, chod preč do mňa. Chod odo mňa preč, Karol. Ne, zombies, Karel. Zombia Karel. Miznite. Zombia Karel. Jo. Zombie, co to... fight. Okay, free fight. Čo sa deje? Ne, Karel. Áno, to vás vidíme. Čiže sme traja. Don't step on the mina. Máme pod človekom. Jdete sa s nimi. Vás sa nechajte. Dobre. 4-7. To je tam. Do čiernej diery. A. Tak to šli. Tak neviem koľko. A dotknúť sa smela. Don't touch the smell. Nemám sa dotknúť slimák. Čiže slimák už tu bojí. Ľudia, uhaste to. A dotknite sa slimáka. Alebo s ním to musíte. To je exit. Sme to, že to je. Dobre, takže tam máme asi taká typkina. Či? Lahom. Ty si dobrý genius. Ježi, skibidi toilet. Prečo som taký Karel? Prečo si to časí? West. Áno, zabil sa Karel. Dobre, toto je dobrá. Vieš, že raz by som to vyhral, ale znova na to až taký asi to nemáš. CR7. Lá? A že čo? Dali sme... Juhu, vážu.
nas duszali. Jak to? Dwa, akože do... Povedal, že vôbec neumre. Áno, tak on toto si kupuje. Ja to zatiaľ hrám poctivo. Aspoň. On sa troška môže hýbať. On má hentu akurát tak. Ale môže byť aj mimo toho, kde sa nič nedeje. Jo, som tu, takže žijem len tak. Golfová gula ma to zramuje. Dobre, tak nezramuje, ale tak tento môže ísť aj mimo kruha, nič sa mu nestane. Že, tak asi toto už ani moc zmysel nemá hrať. Áno, zostaň tam, máš ochranu, však, máš tu tvoju ochranku. Máš tam tu tvoju ochranu, však máš ochranu. Samozrejme, že si... Nie. Ne, tak dobre. Tak dobre, tým toto video končí. Tak, uvidíme sa na budúce.